Ahoj, som Lenka, som nový Martinusák a preto prvá kniha, ktorú vám predstavím, nebude kniha, ktorú som čítala posledný mesiac. Je to ale kniha, ktorá mi prirastla časom k srdcu a je to štýl literatúry, ktorý ma baví a ktorý mám rada. Je to kniha od nositeľa Nobelovej ceny Williama Goldinga s názvom Pán Múch. Táto kniha bola prvýkrát vydaná v roku 1954 a ako to už s takými možno zásadnými dielami v umení a literatúre býva, v začiatkoch ju nechcel žiaden vydavateľ vydať, nakoniec sa to teda v tom roku 1954 podarilo a kniha si myslím vstúpila do literatúry celkom zásadným spôsobom. Je to vlastne príbeh stroskotaného lietadla, na ktorom bola skupina vlastne mladých chlapcov, ktorí sa ocitajú na opustenom ostrove a nejakým spôsobom musia na tom ostrove spolu žiť. A pre mňa je tá kniha veľmi zaujímavou sondou do možno ľudského správania, do fungovania spoločnosti, do možno nejakých princípov morálky, ktoré nie sú v knihe podané priamočiaro, ale sú ukázané na postavách, na ich správaní, na nejakých symboloch. A tá kniha je práve tým pre mňa zaujímavá, že necháva čitateľa vlastne aj po prečítaní knihy premýšľať nad tým, o čo vlastne v hlbšom zmysle v knihe išlo. Takže pokiaľ vás bavia knihy, ktoré vás nútia sa nad vecami zamýšľať a zároveň táto kniha špeciálne pre mňa ešte mala efekt, že ma dokonca donútila až sa báť. Mala som z nej taký prirodzený možno rešpekt až strach. Tak je to skvelá voľba.